Tak fajn. Zme tu Feliša. Milujem ťa. A ja ťa. Tak o 3 týždne. Hej, o 3 týždne. Vrtná plošina v Mexickom zálive. Takže, dokedy môže byť ten vrt hotový? Túto plošinu poriadne zaistíme, než sem nastúpi ďalšia partia a začne ťažiť. Sa v jedinom okamihu zmení... Zraznite podlažie! Mike, čo to bolo? Deje sa niečo? Na rozpútané peklo. Chceme okamžite ísť! V zajatí ohňa musia bojovať... Mayday! Tu je Deepwater Horizon! ...aby zachránili jeden druhého. Ja nechcem zomrieť! Vyber si! Buď tu zhoríme, alebo skočíme! More v plameňoch. V piatok o 20:35 na Jojke.